Vo štvrtok 7. júla vyznamenali najvyššími oceneniami 6 stálych darcov krvi. Traja z darcov získali diamantovú plaketu doktora Janského za 60 odberov od žien a 80 od mužov. Ďalší traja dostali najvyššie ocenenie, a to medailu profesora Jana Knezovického za 80 odberov od žien a 100 od mužov. Ocenení k darovaniu krvi motivuje buď osobná skúsenosť s núdzou v krvi, alebo ochota pomáhať. My vidíme, aj počty nám ukazujú oživenie určite po covide, pretože za prvý polorok, keď sme bilancovali, tak vlastne my sme oceňovali až 190 viacnásobných darcov krvi, čo je zase taký krásny náraz. Len tých, ktorí darovali 10 krát, to znamená tých bronzových, sme mali 110. Najlepšia motivácia je zo života. To znamená, že najlepšia motivácia je vtedy, keď ľudia vo svojom najbližšom okolí pocítia, aká je krv potrebná a stretnú sa s tým, že potrebujú niekomu blízkemu darovať krv. A motivovať ich môžeme takisto, ale aj nejakými benefitmi, ktorých je teraz čoraz menej. Evidujeme zamestnávateľov aj obce, ktorí dávajú benefity viacnásobným darcom krvi. Stále platí, že pri kúpeľných pobytoch je vlastne zľava na tej dane z pobytu mesto alebo obci, ale privítali by sme aj viac takýchto benefitov od spoločnosti, od zamestnávateľov, od obcí, od miest. Potenciálny darca musí spĺňať niekoľko podmienok. Predovšetkým musí byť zdravý, potom je dôležitý vek, aby to bolo od 18 rokov do 60, ale viacnásobní darcovia krvi môžu dávať do 65. A potom je tam dôležitá aj váha, nad 50 kg musí byť ten človek. No a samozrejme, pri tých odberoch, ktoré sa robia na začiatku, sa robia testy na to, aby naozaj boli splnené všetky zdravotné predpoklady, ktoré darca má. Potom je dôležitá aj tá periodicita darovania krvi, pretože ženy môžu darovať krv raz za 4 mesiace, muži raz za 3 mesiace, tak aby sa ten organizmus vlastne spamätal z toho odberu a dokázal tú krv nahradiť novou. Žiaci základnej školy Martina Kukučína sa stretávajú aj v lete. Od 1. do 8. júla si pedagógovia pripravili pre svojich žiakov pestrý program, v ktorom okrem hier dominovali aj edukatívne prvky. Počas denného tábora bližšie spoznali mesto alebo navštívili miesta ako lanovú dráhu Tarzániu, naučný chodník Trniny, Budatinský hrad a Drotárske múzeum. Posledný deň výletníci zakončili vychádzkou na Geceľ, kde si pozreli zblízka Bajčiovskú väžu. Tábora sa zúčastnilo 43 detí, ročníkov 1 až 4. Každý deň bol 5 denný a každý deň bol tematicky zameraný. Jeden deň bol poznávací, jeden deň literárny, jazdecký, športový. Proste vždycky to bolo nejako tak vedené. Celý ten deň bol v takom duchu. Myslím, že najviac sa im páčilo v Tarzánii, na Kubinskej holi. Tam boli, tuším, v pondelok. A tam to bolo také adrenalínové pre nich a deti sú od prírody hravé, takže im sa to asi páčilo. A potom ešte Konská farma na Beňovej Lehote, kde sme boli v stredu. Projekt bol podporený mestom Dolný Kubín, základnou školou Martina Kukučína, občianskym združením Kukučínka a projektom Šanca pre všetkých. Škola ale s letnými aktivitami nekončí. Počas letných prázdnin plánujú aj ďalšie činnosti. Budeme mať v auguste ešte 2 týždne letnej školy, kde to bude tiež také aj vyučovanie, ale skôr takou hravou formou. Takže myslím si, že deti sa majú na čo tešiť. Futbalový klub MFK Ružomberok si 15. júna priniesol z Kremničky pohár republiky a získal tak majstrovský titul Slovenska v kategórii do 14 rokov. Súboj s futbalovým klubom z Dunajskej Stredy vyhral Ružomberok s prevahou 4-2, keď víťaznú penáltu vykopol dolnokubinčan Marek Škuta. Vo víťaznom týme bolo z Metropoly Dolnej Oravy hneď niekoľko hráčov, a to Patrik Fecko, Ivan Prílepok, Markus Kubačka, Andrej Jurík, Marek Škuta a Adam Baričák. My sme išli prakticky do vedenia, nejakej 25. minúte, do polčasu sme vyhrávali 1-0, potom sme dobre začali v druhom polčase, nepremenili sme dve obrovské šance a potom sme dostali z nešťastnej štandardnej situácie gól. Už to bola remíza do konca zápasu a na penalty sme vlastne rozhodli.
To bol zápas do konca a bojoval sa a rozhodol to v tých penáltach. Sú to samozrejme veľmi vynikajúce pocity. Sezóna bola veľmi namáhavá. Boli sme veľmi šťastní z toho, že sme vlastne najlepší tým na Slovensku a vlastne, že sme zvíťazili proti Dunajskej Strede. Bolo to úžasné, hlavne keď som dal tú poslednú penaltu. Plán do budúcna máme také, že chceme znova vyhrať a budeme sa čo najviac snažiť. Futbalisti sa do finále dostali po víťazstve v nadstavbovej časti Stredu a Východu, keď získali 35 bodov.